Tunak slečna Maja, kto si ju nepamätáte, máme tunak tento článok otvorený z toho dôvodu, aby ste si na ňu rozpamätali. Čajka, čo robila charitu, ktorú nikdy neodovzdala, podľa všetkého si z tých peňazí postavila počítač. Nevieme už tieto presné veci, ale vieme, že tie peniaze, ktoré vyzbierala na tom charitatívnom streame, ďalej nikdy netiekli, hoši. To si všetci dobre pamätáme, jo? Pamätáme si, táto slečna Maja sa rozhodla robiť ďalšiu charitu, ktorá vraj prebehla v poriadku. Čo ale neprebehlo úplne v poriadku, je následovná vec. Pamätujete na streamerku Maja? Predtým to byla charita a teď je to 110 v obci přímo na kamere. To je šílenosť. Co na to policia sa zvedie? Je to na řidičák? Strašne by to nikomu poďala niekam. Jedu jenom tolik, kolik vím, že mám jet. Brutálne. Ty koko, ty jedeš a potom to zarupneš. Ne, tak ja mám to citlivé, ty brzy za to nemôžu, ja mám pičoka. A ide ďalej, proste bomba, bomba 75, ideme. Jasné, jasné. To tam lítá ten perek. A dobre, dobre, akože toto je fakt dobrý uletík. Reálne tam končila tá vesnica alebo mesta, alebo kde to boli. Je tam tabula, že končí to mesto a tam to mohla trošku poturovať. Ale ne, to treba pri vchode, alebo teda pri full dedine. Pri vchode do dediny, alebo proste cez, medzi baračkami. To treba vyturovať. Presne tak, treba. Jedu jenom tolik, kolik vím, že mám jet. To je najlepšia veta. To je alternatívna verzia Tariho. Proste, ja jedu jenom tolik, kolik vím, že mám jet. Ja jedu jenom tolik, kolik vím, že mám jet. Tak jaké vtipné. Viete, čo by bolo viacej vtipné? Keby pritom, jak proste to tu turu, jak blázon, spoza autobusu vybehne decko. To by bolo jaké brutálne, nie? Ja si pamätám doteraz v Rusovciach, kde som býval, kde som vyrastal. Bola jedna konkrétna križovatka, asi pamätám, ako by to bolo včera, kedy tam sa ťuklo. Našťastie, bez nejakých vážnych zranení, tam proste šofér ťukol dieťa. Toto je zastávka, z ktorej chodilo strašne veľa mojich felákov domov a ešte aj z tejto druhej strany. Keď si všimnete, tak tunak máš prechod. Hej? Tá zastávka bola viacej tu vtedy, teraz je trošku viacej ďalej. Kámo, tu zastavil autobus a zozadu spoza toho vlastne busu takto chodili decka do školy alebo zo školy, to je proste jedno. Tento prechod, najčastejšie si tam stretával decka, lebo táto ulica, tam sa šlo do školy. Čiže týpek išiel takto, to tu túroval jak blázen, samozrejme my decka vyhajpené, že dikturujúce auto brutálne. A čavo tunak to zašmikoval a ťukol túto malého chlapca. Našťastie jeho iba fakt, že ťukol, že čava proste padol na zadok, zdvihol sa a ideme ďalej so životmi. Vtedy ma hitla prvýkrát taká realita, že kámo, tu sa mohlo stať, že najhoršie. A presne to bola tá situácia, že tu stal bus, čavo to tu turoval jak dement, ale nevidel cez ten bus, že tuto vybehne decko a vybehlo tam decko spoza toho busu. Tu je iba šťastie RNG, random number generátor, že sa tu nestalo to isté, kámo. Aha, dívej. Vidíš, to je frajer. Ale je to... Že to je frajer, teda. Ja sa takhle honiť nebudu. Takhle honiť nebudu, also ona. Ja tomu to nerozumiem. Ja tomu to proste nerozumiem, prečo tí ľudia dokážu byť takýto dementní. Už keď sú online verejní, že dávajú verejne všetko, čo žijú, prečo musia zdieľať aj takéto srance? Studi vysokou školu v oblasti dopravy a máme tam i pozemní stavby a tá zastávka je pekne blbie postavená, to by sa mělo prestavieť. Ejdy, to je ďalšia vec, jasné, hen tam na kraj, hlavne tam na konci dediny, kde už vlastne ľudia zrychľujú, lebo vychádzajú z dediny, tam dať zastávku je sračka, to je samozrejme, to je úplne, to ani sa nebavme. Ale ty ako vodič, máš mysleť aj na to, že niektoré úseky sú na Ja sa nejdem hrať na perfektného šoféra, tiež veľakrát niektoré veci do ale v živote by som si toto nedovolil, že to budem peckovať v dedine 110, 115, aby som ukázal svojmu četu, aký som frajer. Ako sa hovorí, máš predvídať, to je základ. Presne, ako vodič, máš otvoriť Sharingan a vidieť dopredu 3 sekundy minimálne, chápeš? Sám sem podobnou situáciu, kde auto spoza busu jelo a na prechodu zrazilo malého kluka, ktorý díky Bohu prežil, ale vidieť, jak letí vzduchem x metru nebylo príjemný. No presne. No ale tunak je vyjadrenie, lebo samozrejme z tohto Maja dostala nejaký backlash, ľudia sa začali k tomu vyjadrovať, že to je proste hrúza, začali označovať políciu Českej republiky, nech to rieši, čo ako je fair podľa mňa, lebo keď už máš nejaký following a toto im zdieľaš, není to úplne podľa mňa v pohode. Udělám pičo charitu pro deti, dáme im dárky, vole, oni řeknou, no a co? No a co jako? Když dáme pejskům kokinka a hračky, budeme je vyvenčit, no a co jako, že to udělala, no a co? Ale když, vole, jedu rychleji než mám, vole, co? To ti
je. To nie, no to nie. Chceme sa baviť o tom, že je extrémne nesympatická podľa mňa, či iba som nejakým spôsobom zaujatý len preto, lebo si pamätám, že o***a na charite mŕte. Pokiaľ ideš používať charitu ako point toho, že aha, ja som dobrý človek, ukážte na mňa prstom, aký som dobrý človek, nerob charity. Charita má byť v prvom rade o tej pomoci, nemá to byť žiadny point v žiadnej debate, kedy ty máš sa nejako očistiť, že si niečo dojeb. Keby si zrazila človeka v tej dedine v 115 rýchlosti, kde není šanca, že to prežije, keď najeb auta, tak povieš na súde, že dík, ale ja som psom dala charity, kúpila som hračky. Ja sa z toho poserem. Normálne, ja sa z toho poserem, ako môže ona mať nejakých podporovateľov. Ja tomu nerozumiem, kto si môže zapnúť jej stream po týchto veciach, čo ona urobí. Očiť charitu, takéto k***tiny robí na streame, tak si povie, že banger, posielam peniaze. Ja tomu nerozumiem. Týmto končím, byl som na jej streamu a snažil sa vysvetliť, co je za problém a co řeším. Klipy sú zakázané, vysmívať sa charite byla poslední tečka. Čo? Nazdar, ty piráte silnic, na Twitter si to je slavná. Kam máš slavná všude, vole? Ide? Že ja som slavná všude, more. Mm-hmm. Nice. Ale piratka slnic je lepšie než charita žena, takže dobrý. Piratka silnic je lepší jak charita, takže dobrý. Charita je legendární, to už musíte překonat. A proč? To je úplně budget, jako víš co? Čo? Proč to je úplně budget? Ty vole, i posrané zadavole jsou lepší než nějaká charita, kámo. Už je nuda docela nějaká charita. To nemyslíš vážně, to ona musí troliť. Maja sama na streamu říkala, že je ráda, že není víc klipu, bohužel pro ní je. Aha. Já nevím, nemůže takhle znít jedna pětka, kámo. Proč tam šel ten čurák přes to? Bylo by napsáno do súkromných správ přítelem Martinem od Marii, že řidičem v přiloženém klipu nebyla ona, po opakovaném sledování musí uznat svou chybu, řidičem opravdu nebyla Maja, ale on. Čiže tu šoferoval ten týpek, ok. To jako nič nezlepšilo na situácii, ale jakože super, no. Martine, tam byla kočka! Toto vidíš ako ľudská bytosť, čo má mozog a kapacitu toho rozmýšľať nad vecami. A povieš si, banger, mesačne mi budú k nej tiecť love. Banger, ujeb na charitách? Banger, zober si moje peniaze. Sú tvoje. Toto je normálne akože bežný content, toto čo robí? To nie je bezpečné, ja som kurva neřekla, že to je bezpečné, že to má nikto delať, kurva. Ja som zrychlila a pak som spomalila. Ja som ukazovala, jak zní motor. A to, že to je na videu, je mi úplne jedno, o papíru stejne nepřídu. Je mi to jedno, že to je na video, alebo ne, o papíry stejne neprídu. Ježiš, bodaj by je zobrali papiere, že nemôže šoferovať 2-3 roky, kam, bodaj by. Umže, stalo sa niekto niekomu niečo? Ne. Říkam, že to je v pořádku? Ne. Říkam, že to má niekto dělat? Ne. Rozhodne ne. Rozhodne ne. Ešte niečo, vodku? Ešte niečo? Strašne ťažké nás povedať, ježiš, že som to posrala, sorry, už to neurobím. To je strašne ťažké, že? To je neskutočne ťažké. Tí ľudia normálne, mne sa zdá, že to nejsú iba, že chlapci od Kerry, to sú všetci na internete. Takéto ego. Kolem nebylo nic, zastávka byla až dál. Kolem nebylo nic, baráky tam, chodníky, ľudia, prechody, veci, všetko. A ten bus je ešte iba taká čerešnička na torte k tomu všetkému. Ja nechápem, jak môže ona nevidieť pičnú? A toto je v pohode? Toto je tiež dobré. Mařeno, co se řeší zase na TikToku, že si jela přes obě 120? Tež to dělám don dvory? Takže títo ľudia posielajú tie peniaze, chápem. Ty proste tí ľudia ešte sa za ňu postavia, že pohode, nereš to, nič sa nestalo. To je strašne dobré. Roman, povedz mi, že nahrávaš, tak urob. Á, dobre, takže môžem. A trošičku to zvrtlo, takže sa jen v rýchlosti vyjadřím i tady. Ja som rýchle, som nie to v pořádku a rozhodne neříkam, ať to kdokoliv dělá. Nebylo to za účelem rýchlej jízdy, ale za účelem ukázať, jako auto zní. Prečo proste nepovieš, že sorry, som to dojebala, bye. Vieš, to... Neznal z auta síce nemlouval, ale nečekala jsem tak rapidní zrychlení. Znížila jsem okamžitě rychlost a okolo zastávky rozhodně nejela tak, jak je řečeno v různých vyjadřeních. Rozhodně nejezdím normálně tak rychle a jsem ráda, že nebyl někdo v ohrožení. Hlavní je, že se nikomu nic nestalo. Prostě proč tam musí povedať toto? Že nechcela jsem jít rychle, chcela jsem ukázat, jak to auto zně. Keď to auto chceš ukázat, jak zně, hej, já jsem mal manuál. Nestačí, že... Neviem, či mala automat, alebo čo mala, aj to sa dá vyradiť do neutrálu. Že dupneš spojku a urobíš ho... Nedá sa také?
Nedá sa, a dá sa to aj na mieste, pokiaľ si dobre pamätám ja manuálky. Halus! Maja, myslím si, že tu kauzu by nikto až tak vo veľkom neriešil, keby nemáš minulosť toho, že si proste porobila ľudí o peniaze na charitu. Plus, že pôsobíš extrémne nesympatický, obzvlášť keď sa rieši nejaká kauza s tebou. A ohadzovať sa charitami je proste sranec. Lebo charity sa nemajú robiť preto, aby si mala nejaký street credit, majú sa robiť preto, lebo chceš niekomu pomôcť. Takže tak. Dobre, Roman, Brad, daj palček, keď je dobre. Video, že bude dobre. Tam tá bublinka vyskočila, ty kokota. Brad, dobre, čauko.